Tam, jak som ukázal. Čau. A čakáme na vleku. Automobilového priemyslu Jaroslava Holečka išlo o najúspešnejší rok v dejinách automobilového priemyslu na Slovensku. Všetky tri automobilky potvrdili svoje postavenie na trhu a pravdepodobne dosiahnu svoje historické maximum, čím sa blížime k miliónu vyrobených aut na Slovensku. Samotní výrobcovia, ale aj subdodávateľia by pre svoj ďalší rast potrebovali okrem diaľnic aj zásadné zmeny v chomstve či rozvoj výskumu a vývoja. Kiska nazbierajú cez 40 000 podpisov. Prezidentský kandidát Andrej Kiska dnes vyzbierané podpisy od ľudí rozdá v Národnej rade, kde overia ich platnosť. Týchto viac ako 61 000 podpisov osobne chápe ako vyjadrenie jasnej podpory ľudí pre nezávislé. Oznámilo 16 ďalších ľudí, medzi nimi Radoslav Procházka, Jan Černogurský, Peter Osuský, Pavol Hrušovský, Ďula Bardoš či Milan Kňažko. Prezidentovi Ivanovi Gašparovičovi končí funkčné obdobie 15. júna. Západné pobrežie Anglická postihli záplavy. Ráno dorazil k pobrežiu silný vietor, ktorý vyvolal vysoké vlny. Nezabudni zakývať. Záplavami aj v iných západných oblastiach Británie. Ahoj. Cieľ obmedzená nebola, no prípadné výluky sa ešte stále nedajú vylúčiť. Vlny na pobreží môžu miestami dosahovať výšku až 10 metrov. Počasie robí problémy aj na severovýchode USA. V noci nás dnes napadlo miestami až pol metra snehu. Zrušené boli stovky letov. Meteorológovia očakávajú aj mrazivé teploty až do mínus. Držíš sa, dobre. Ahoj. Práve on bol veľkým kritikom ex-primátora Bloomberga za pomalú reakciu na snehovú búrku v minulosti. Hokejistí Slovana Bratislava prehrávajú s Metalurgom Magnitogorsk 2-6. V druhej tretine strelili domáci 4 góly a Janu sa vymenil v bránke Kopčina. Momentálne sme tesne pred koncom celého zápasu, sledujeme aj tu štúdiu. Dokonca zostáva minúta aj 15 sekúnd. Každý zápas je teraz pre Slovan dôvor. Na obchvate pri Ožďanoch smer Volčanca na krajnici odstavený pokazaný kamión a ďalej veľa radarov. Smerajú z Bratislave na obchvate na výjazde na Gagarinovú smer na Zlaté Piesky, ale tiež na obchvate pri Zlatých Pieskoch smere do centra. Radar meria aj na Revidovke na výjazde z Bratislavy do Senca. Ešte vyvolané roka, nie len to, ale aj aktuálne počasie, dopravný servis a samé hity napríklad neprevádzajú One Republic. Šup ho do radu. Do radu.
No, druhý pokus. Áno. Petrík! Petrík! Tak a ide dole z vleku teraz. Ahoj! Ahoj, Martina. Ja viem! Tak a už ide dole z vleku. Ty si už unavený? Tati mami urobil predbíhaj. Tak toto bolo super. Ahoj.
A tá čo tam stojí? A ďalší lyžiar ide z Robindiny. Dovidenia. Na bok, hej? Ja ti poviem. Pravú nohu. Tejto nohe na pravej, dobre? Čiže sa opretá o ňu. Nesádajte ani sa nijak proste... Ľavou nohou si pomáhaš, keď je hneď dopredu, dozadu, že by si sa vyrovnávala, dobre? A keď už ty tu máš dobrú rovnováhu, tak si môžeš ľavú nohu skúšať. Dobre? Pomalý. Pravá noha musí byť zase rovnováhu. No, vstal a išiel ďalej. A takto to vyzerá na nočnom lyžovaní. Lyžiarska školka. Tu pôjdeme na budúci rok. A teraz sa pokúsime nájsť deti. Nočné lyžovanie Petrik. Fichol, tatino, Martina sme ani nestihli. Ale on nebude spievať. Pozrite sa, na tomto vleku, teraz na večernom počasie. lyžovaní, sa blíži Také ako dnes obrovský aj, lyžiar. keď nemusím teda iba vždy monotónne hovoriť. Zajtra očakávame Tak som myslel, že ti vlastne bude robiť veľké výkyvy. Nie, nebude, určite nie. Na väčšine územia zamračené a hmlisto a pripravíme Kto si ty? občasné mrholenie. Kto si ty? Ale lepšia správa prehoria miestami aj v stredných polohách očakávame Petrik! inverziu, čo znamená teda krajšie počasie, no a teploty tradičné, ako v tieto dni plusové 3. Kto si ty na večernom lyžovaní? Kto si ty? Budúci týždeň by malo byť nejak tak. Stromy začínajú pučať. Celý svet je hore nohami. No, verím, že zajtra budete púčať radosťou, pretože o 9:00 žrebujeme 1000 eur za jednu SMS. Vyhraj na Expresse 1000 eur. A tam bol tatino. Áno, jasné. 1000 eur za jednu. Využite ponuku, aká tu ešte nebola. Veľký výpredaj skladových vozidiel Škoda s výročným bonusom pre modely Škoda Fabia a Fabia Kombi, Roadster a Rapid až 2570 eur. Navyše s výhodným financovaním na pekne bez navýšenia a so zimnými kolesami zadarmo. Len do konca januára. Tak na to šliapnite. Dopravný servis Rádia Express. Naživo 24 hodín denne. O chvíľku bude
podstate 16:30 z Expressu pozdravuje na slovenské cesty už Paolo Vrbičan. Aktuálne nehodu dokumentujú za Plavnicou v smere do Starej Ľubovne a Bumenom, na Brestovskej v smere do Ohradzán. Mobilné radary máme v Bratislave na Račianskej, jazdí tam tmavomodrá Fabia. Na D1 medzi Trnavou a Bratislavou jazdí sivá Kia, medzi Jatovom a Trnovcom na Vájone jazdí biela Fabia. V Nitre po hlavných ťahoch jazdí biely Leon, v Nových Zánkoch jazdí biela Fabia Kombi. Medzi Puchovom a Lisou pod Makitovským tmavú Fabiu a po D1 medzi Prešovom a Košicami meria strieborný Super. Radary máme aktuálne v Bratislave pred Rožinovským cintorínom smerom z Podunajských Biskupíc na výjazde zo Štína na stráži. Čau. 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 Tak, teraz je Petrik. Parádne. Môžeš ísť dole, ešte ideš 5 jazd. Hej? Ahoj. Nevidel som ho, videl som... Filmujem ťa. Nezabudni robiť oblúčiky, dobre? A nie rýchlo, áno? Pus, Jakub. Dobre, super. Tak, a teraz ide Petrik a tatino. Keď natočíme Petrika, ako schádza dole, tak mamka medzi tým zíde dole. Však, Petrik, ahoj. Čo? Dobre, ešte 5 krát. Ešte vládzeš? Dobre. 6? 6, dobre. Ahoj. 6. Počkaj, bo nemôžem ani dýchať. Kde je? Nie, už mám. Mám ho. Mám už ho. Mám ho stále. Toto. Čakaj. Môžeš ísť.
niekto tu ide na tom kopci, tuto. Ale teraz, ktorý je to? Ej, okuliare to má. Čo ti treba? Vydrž. Pohore ma počkaj pri vleku, hej? A už šapu. Ten čo vystraja. Niekto tu ide, nejaký lyžiar snáď. Áno, už išiel dole. Okuliarky nasadil Petriček. Príďte navštíviť stánok Nashville Distillery, vodku, Nashville Sherry, je to whisky s príchuťou alebo sirupom. Sobota 4.1.2014. Už som chcela povedať, že z 2013, ale už je nový rok však. Ahoj. Tatra Balzan Special 52, je to bylinný likér, ktorý obsahuje 620 horských bylín. Takže nech sa páči, príďte navštíviť stánok Nashville Distillery. Za každé 2 panáky whisky alebo vodky alternatív. Vodky alternatív. Ďalej tu máme... Už ide druhý Petriček. Trička, pera, kľúčenky, poháre a taktiež lístky do Nashville Distillery alebo do Nashville Parku, kde sa prvá slovenská whisky vyrába. Takže nech sa Taťo páči, musí fúkať nos. príďte sa posilniť pred lyžovaním. Tuto sa už niekto blíži. Prosím vás, kto je to tu? Prosím vás, halo, kto je to tu? Nemáš čas, no dobre.
sa prvá slovenská whisky vyrába. V mestskú parku vlastne môžete si prezrieť, je tam expozícia, ako sa vyrábal niekedy lieh na Hornom Spiši, taktiež prejdete novodobou výrobou a modernou výrobou liehu. Takže nech sa páči, príďte na si príďte si na ktorú slovenskú whisky a zároveň aj vyhrať zaujímavé ceny. Stredisko Ždiar Stráchan. A tam je celá naša familia. Petrik, Martinko, tatino a mamka, ale mamku jak vždy nevidno. A ideme celkom hore, aby sme si mohli krásne natočiť celú krajinu. Takže celá trasa. Takéto krásne svahy sú tu na lyžovanie. Tak a ideme na veľký vlek teraz. Ty porodila v rozdielných rokoch. Normálne jedno mala rodila a jedno bolo 2013. Drž sa! Nie rýchlejšie, ale bolo dáž, boty sú stúhnuté. Tak, a už ideme tam hore. Ale zvládol to. Dobre. Salto, nóżki tak. Aha.
Nie. Prečo? Lebo si išiel taďal, kaďal si nemal. Aká ja som mal? Prečo mi jede do... Čo? Povedal, že ho nechceme čaj. Vypadaj, ty môj zlatý zlatý. Ktoré sú tvoje palice? Ja vidím, že taká červená, známa rukavica. Toto všetko sú Belianské Tatry a toto je dolina, Zdiarská dolina, vidíš? Toto sú všetko. A teraz sme na